Krátko pred Vianocami dostali žiaci zo súkromnej základnej umeleckej školy Capovčák bohatú nádielku ocenení. Tentoraz za výtvarné práce v medzinárodnej súťaži. Michalovské deti reprezentovali mesto i štát v súťaži Mladá medzinárodná tvorba. Súťaž prebiehala v Indii. Téma nebola určená presne, čiže sme dávali skôr tému národnostnú alebo zvyky, ale takisto aj ochrana prírody. V predvianočnom období pripravili deťom i ich pedagógovi radosť ocenenia, ktoré ich príjemne prekvapili. Ocenení zo školy boli zlatou medailou, bola ocenená Danielka Bežovská, cenu poruty získala Laura Morovská a potom diplomy získali Sarah Kovaľová, Alexandra Verešťaková, Timea Holková, Dominika Fejková. Víťazka zlatej medaily sa v práci rozhodla stvárniť environmentálnu tému, konkrétne problém s pitnou vodou. Chcela som kresliť tak, že veľa srniek, že stádo je tam srniek a pije málo vody. Nemám rada kresliť veľmi zvieratka. Okrem ocenených žiakov získal diplom aj ich učiteľ. Niet divu, talent sa môže rozvíjať len pod dohľadom skúseného pedagóga. Na škole žiakov pripravujem hlavne, aby rozumeli technike, aby rozumeli kompozícii, preto napríklad vzniká veľmi veľa rovnakých prác, podobných prác a ten žiak alebo to dieťa, on do tej práce každý dá svoju vlastnú emóciu. A emóciu dáva na základe len toho, čo on cíti, ale nikdy ich nenechávam pracovať tak, aby pracovali voľne. Čiže stále sú pod dozorom, stále sa im hovorí napríklad, aby bola veľká postavička, aby tam sa prekrývali tieto postavy medzi sebou, aby dokončovali oblečenie, aby robili pozadie, ako to pozadie urobiť a učia sa to všetci naraz. Niekto to pochopí lepšie, alebo mu to lepšie vyjde. A ako náhle tá práca je voľná, slobodná od toho dieťaťa, tak vtedy je naozaj aj schopná ísť na nejakú súťaž. Ale všetky práce, ktoré urobia, všetky sú veľmi, veľmi kvalitné. Do medzinárodnej súťaže bolo zapojených 36 krajín z celého sveta a michalovské deti získali ocenenia spomedzi viac ako 570 výtvarných prác.